Radšej. Čo sa deje? Okamžite mi povedz, čo si spravila. Nič som nespravila, nerozumiem tomu. Spomínal listoček, ktorý bol vraj vo vrecku pani Bichter. Pýtal sa, či som jej ho ja zobrala. Prečo mňa zo všetkého obviňujú? No prečo asi? Pani Bichter ma nemá rada. Pozri, neželá si, aby som sa starala o ich poschodie. A dobre robí. Drž sa od nej ďalej. Ak ťa na tom druhom poschodí uvidím, tak si ma neželaj. Vôbec ma nezaujíma. Aspoň budem mať pokoj od nej a od jej matky. Volala Baker. Svokrovci mali pre nich nejaké prekvapenie. Odišli, ako sa objavil Nihad, ani nedali vedieť. Naozaj? Ty ma vôbec nepočúvaš. Odišli, ako sa objavil Nihad. Nedali ti vedieť. Počúvam ťa. Čo ti je? Prečo to nechceš povedať, mame? Nič mi nie je. Prečo sa stále vypytuješ? Viem, že ste sa zase pohádali. Kate ti niečo niesla hore, ale prišla s tým naspäť. Ak tá žena znova bude počúvať za mojimi dverami, poriadne s ňou zatočím a nebudem brať ohľady na jej vek. Aj tak nič konkrétne nepočula, len pochopila, že sa hádate. Nech ju nevidím pri mojich dverách. O chvíľku sa budeme sťahovať. Buď trpezlivá a vydrž. Podaj mi prosím telefón. Aha, volá pani Arsen. Haló, zdravím, pani Arsen. Zdravím vás, ako sa máte? Ďakujem pekne. Len tak posedávam, tak ako obvykle. Ak je to tak, potom vás vyťahnem z domu. Viete, že vás na Silvestra čakám u mňa? Deti určite prídu, ale... Ja aj vás čakám. Budeme tu všetci spolu, celá rodina. Hovorila som aj s rodinou Baker, aj oni prídu. Naozaj? Ste veľmi milá. Nebudem vás navovať, len budeme chodiť na malé prechádzky. Tunajší vzduch vám spraví dobre. Ak to hovoríte, tak súhlasím. Vo štvrtok vás čakám hneď ráno. Celý deň strávime spoločne. A v noci tu všetci prespíte, dom je veľký. Vy ste to teda naplánovali? To je samozrejmé. Aspoň raz v roku sa takto zíde celá rodina. Bude to krásne, keď budeme všetci spolu. Určite. Už sa na všetkých teším. Majte sa krásne. Aj vy. A ďakujem vám. Sťažovala si sa, že ťa nepozvala? Pôjdem tam iba preto, lebo nemám inú možnosť. Tráviť Silvestra na vidieku. Nie je podľa mojich predstav. Príde tam aj Baker s rodinou. Áno, budeme tam všetci spolu. Stále nevolala. Som zvedavá, o aké prekvapenie išlo. Bichter, čo keď sa pán Hilmy cíti previnilo a znova na nich prepíše dom? Čo myslíš? Povedala som Baker, nech proti tomu nenamieta. Myslíš si, že on by niečo také urobil? To pochybujem. Drobček, to je ale krásny dar. Veľmi pekne ďakujeme. V podstate je to dar od Hilmiho. Vie, ako veľmi má Nihad rád kone. Je krásny, však Nihad. Takže pán Hilmy sa zmieril s tým, že má vnuka. Poznáš predsa svojho otca. Ale je to u neho veľký posun vpred. Áno, je to pokrok. Aj ty by si mal byť voči svojmu otcovi ústretový. Poďakuj sa mu. Očakáva, že je rád na tebe. Nepozeraj sa na mňa a urob, čo uznáš za vhodné. Kiež by šlo všetko bez problémov. Toto je od neho veľmi pekné. Za dar sme naozaj vďační a ďakujeme. Ale naše